Barev, Bari Gauz im Aleikum YouTube. Ima nume Martin, je zaprum, jem haja stanum. Wow! Teraz hudbu. Takže čaute, vítam vás opäť na svojom kanáli Real My Man Adventures. To, čo ste mali možnosť počuť, bolo moje predstavenie v arménštine. Čiže ako dobrovoľník EVS, Európskej dobrovoľníckej služby, som na rok v Arménsku a mám možnosť študovať arménsky jazyk. A mne to prišlo ako celkom zaujímavý obsah videa, aby som poukázal na to, že toto je jeden z najväčších challengeov alebo najväčších víziev, aké som kedy vo svojom živote dostal do cesty. A prečo? To hneď uvidíte. Takže, trošku zhrnieme, čo to vlastne znamená Arménsko, história, taký trošku background toho všetkého, čo budem dneska rozprávať. Arménsko, v súčasnosti je to Arménska republika, ako oni to volajú Hayastan. A oni vznikli v roku 1991 odlučením od Sovietskeho zväzu. Ale história tejto nádhernej krajiny, nádhernej malej krajiny, sa datuje až do 9. storočia pred Kristom. Čo znamená, že tu je, vlastne tu sme my. Hej, tu je 2000 rokov, tu je Ježiš. A až tu je vznik prvej ríše Urartu spojením prvých arménskych kmeňov dokopy. Čiže hej, my, Ježiš, oni skoro 3000 rokov má tento národ a tento jazyk, o ktorom dnes chcem rozprávať. Najzaujímavejšie na tom jazyku je, že má úplne, ale že úplne odlišné písmo, aké poznáme. Hej. Toto je abeceda, ktorú v roku 405 už nášho letopočtu pán Maštoc, o tom myslím nejaký mních alebo kňaz, vlastne vymyslel písmo k tomu ich starému jazyku. Čiže dá sa to považovať za jeden z antických starých jazykov. V súčasnosti sa ale arménština delí na dva dialekty. Západný a východný. Západný sa používa v diasporách, to sú oblasti, kde žije väčšia skupina Arménov v zahraničí, nie vo svojej vlasti. A východný sa používa práve tu v Arménsku a vlastne v prilahlých oblastiach. V kúsku Turecka, Iránu, Azerbajdžánu. A tak vlastne kvázi ako sú pridružení. Prečo vlastne majú diaspory? V súčasnosti žije v Arménsku skoro 3 milióny ľudí. 3 plus. V diasporách žije 8 miliónov ľudí, ktorí utekali pred genocidou, ktorá bola v 19. storočí. Opäť veľmi citlivá téma, nebudem sa k tomu vyjadrovať. Čiže 8 miliónov žije v zahraničí, a 3 milióny žijú tu. Niekedy sa stáva, že si navzájom nerozumejú. To je kvôli tomu, že arménčina ako jazyk je celkom flexibilná. Čiže vety sa dokážu skladať takmer ľubovoľne. Zatiaľ som neodhalil... Lietadlo. Zatiaľ som neodhalil pravidlá, ako vlastne sa to skladá. Ale je to dosť flexibilný jazyk, preto je dosť možné, že si vytvoril nejaké vlastné slova a slovosledy a frázy, ktorým vlastne ľudia v Arménsku, ktorí rozprávajú arménčinu, nerozumejú. Takže, tu je opäť abeceda. No neviem, čo vám to pripomína, pre mňa sú tu samé U. Také. Tu je text. To je ako dosť komplikovaná vec, ako
Niekedy normálne neviem, kde je sever. Ale pre nás, pre Slovanov, je fonetický celkom... Aj ten prízvuk celkom viem tam dať, keď je niečo, si chcem poprosiť v obchode. Bárem dnes. Kamrem čoštoš. Ale, no. Jedna super vec. Keď som prišiel do Arménska, bol som veľmi nachcípaný, chorúčky, zomieral som. A prvé slovo, fakt, ktoré sa mi zišlo, fakt, zachrana života, ďakujem, bolo slovo servítky. Ancerocik. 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 Čiže to mi zachránilo život. Čiže ak si chcete poprosiť servítky v Arménsku, bare Khandrem Ancerocik tuš. Bum, malý komerčný break. Takže, vysvetlenie, prečo som zmenil miesto. Miesto, kde som natáčal, bolo oblasťou dvoch gangov. Gang malých psov a gang veľkých psov. Som priateľ so psami, verte mi. Môj psík Maggie mi strašne chýba. Ale toto sú divočina pes. Takže som sa rozhodol, že dotočím a pôjdem. Ale prišla druhá vec. Prišiel jeden pánko, Spartak, alebo Spartacus, neviem, už to meno mi naháňalo hrôzu. A tento pánko sa pýtal akože odkiaľ som, blablabla, takéto veci, hej. Po rusky som gaváril jak taký druk. A že či náhodou nechcem ochutnať arménske brandy. A že konečne. Tá pohostinnosť, ktorú stále každý spomína. Že okej, ja dotočím videjko, ty dones a pripieme si. Pohode. On donesol a nalial mi. Cheers. A začal sa pýtať, že či nemôže pasmátriť na môjho druka. Akože, really? A ja že ale, prdlajs ujo, prdlajs, nič také nebude. Ja, viete čo, už musím ísť, je to blbý moment, ale musím utekať preč. Preto som zmenil miesto a na budúce, keď sa vám niečo podobné stane, zmente miesto aj vy. Ale, aby som sa vrátil k tomu, aby som dokončil toto videjko. Základné frázy, ktoré som sa zatiaľ naučil, nie sú veľmi postačujúce, preto to vyplním tak, ako uznám za vhodné. Čiže, každý sa ma pýta, ako vlastne arménština znie a čo to je za jazyk. Je to indoeurópsky jazyk, ktorý je v skupine arménskych jazykov. Čo znamená, že sám sebe sisa. Čiže ako podobnosti sú tam čisto náhodné. Aby ste mali predstavu, takto nejako znie hovorová arménština. Hay el lalun a menem garevor arabelutyunerem lezvagam arabelutyuner. Takto nejako znie dokumentárna alebo taká formálnejšia arménština. Bakcherichna, che shpfogesh. Vakhnumer vor iren noritskes kesen tsagrel metskati patjarov. Eto, jerp sa vorúme aj tamenin humorov nejr. No a ak prijete niekam do obchodu, je slušné pozdraviť, čiže barev dzes. Barev dzes. Dobrý deň. Formálna verzia. Kamarátom, barev. Je ešte menej formálnejšia verzia, ale tu si nepamätám. A ako sa máš? How are you doing? Inš pesek. To je formálna verzia, ako sa máš. Vonces. To je verzia neformálna, ktorú môžete používať s kamarátmi. Na to môžete odpovedať Lave. Alebo Vaten. Dobre,
a zlé. Alebo keď sa máte opäť fantasticky poprdeli, šadlávem, jej, paradzina. Najzajímavejšie slovo, za kým som sa momentálne stretol, je ďakujem. Šnorakalúciun. Áno, aj pre nich je to celkom dlhé, preto používajú dosť často v hovorovej arménštine merci. Môže sa to trochu podobať na nejaké iné slovo ďakujem, ale podobnosť čisto náhodná. A ak chcete povedať dovidenia vo formálnej verzii, Hajohucun. Alebo kamarátom Hajo. Very good. A to by bolo zatiaľ z tej arménštiny mojej úplne základnej dvojtýždňovej asi tak všetko. Ak sa vám toto videjko páčilo, like. Ak chcete vidieť viac videí z toho, ako fungujem ja, ako funguje všetko tu v Arménsku a niečo viac vedieť o Arménsku, arménskych ľuďoch, o tejto zaujímavej krajine a o krajinách, ktoré sú naokolo, tak si stlačte ten červený gombíček alebo button pod videjkom, subscribe, budem veľmi vďačný za to, veľmi ma potešíte. Ak máte nejaké nápady o tom, čo, kde, jak, alebo prečo, alebo čo bolo zlé, dajte koment a budem rád za každú jednu poznámočku. Čiže to je bolo asi tak všetko. Tešte sa na ďalší vlog. Ďalší vlog bude z Jerevanu. Odchádzam tam asi o 3 dní, na 2 dní za kamarátkou, čiže to bude tiež suprík, jeden fajný vlogík. Čiže teším sa. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Prajem príjemný štart do nového týždňa a užívajte. Hadžo húciu.